Že nemám šancu Ameriku. Tak daj Európu. Kde? Jak sa to píše, ty koko? Niekto to tam poslal do chatu. Poď Európu, daj. Fínsko. To je ľahké. Ty si jeblý? Čo ti jebe? Počkaj, Česko. To je extrém. Čo? To robíš? Čo ti jebe? Ty si tak hlúpy. Kosovo, to bude iba taká... Počkaj, toto je Chorvátsko. Bože môj. Macedónia. Belarus. Aha. Čo ti jebe? Moldovu musíš trefiť, ready. Tu je Moldova. Odkedy? Odjak živa. Írsko. Ja som dal Island. Grécko. Rusko. Andora. Slovinsko. Kde je Slovinsko? No hádaj, ready. Kde byli majstrovstvá? To je pri Švajčiarsku. Taliansko. Cyprus. Cyprus je toto. Bulharsko, ty kokot. Počkaj, Bulharsko. Nie je to toto? To je Bosna, Liechtensteinsko. To je kde? To je maličké. To viem, že je malé, ale neviem, kde to je. Hľadaj. Nice. Belgicko mi robí problém. Toto je To je Nemecko. najľahší. Tu. Do piče. O jedno nižší. Počúvaj, Latvia je Lotyšsko alebo Litva? To je Lotyšsko, nie? Lotyšsko. Hej. Zuzka, čau. Nederlands. Monako. Sem. Bosna. Chorvátsko. Pozri sa, už mi to ide. Keď si na tý štát ešte 30 krát už kliknul, ale už si to musíš zapamätať. Kde to je? Srbsko. Albánsko. Iceland. Aha, speedrun. Malta. Tu. Rumunsko je toto? Tri minúty mi to trvalo. 69 skóre mám. Pekne.